Dobre, vedeli ste o tom, že v Európe viete kúpiť figurky, ktoré nám môžu závidieť Japonci? A jedná sa konkrétne o výrobcu z Francúzska, ktorý sa volá Abystyle, ktorý má licenciu na európsky a americký trh, čiže tieto figurky viete kúpiť len tam. Čo sa týka tých ich výrobkov, figurky sú v mierke 1:10, čiže cca 20 cm a cena tam je 40 € alebo 25 za takéto menšie, hej? Ale poďme si teraz povedať, čo si ja úprimne myslím o týchto figurkách, hej? Podľa mňa za tú cenu je to veľmi dobrá kvalita a oplatí sa to kúpiť. Najlepšia výhoda týchto figurok je to, že robia aj menej známe postavy alebo úplne staré poznavy. Napríklad aj je tu Kenshiro, hej, z Fist of the North Star, alebo Yasuke z Yu Yu Hakusho, hej, toto som si napríklad kúpil ja. Taktiež, okrem anime, robia aj Disney postavy, alebo Harry Potter, alebo z Pána prstenov. Čiže je to ideálny výrobca aj ne čisto pre anime fanúšikov, alebo pre geekov z iných akože sérií. To sú všetko akože plusy, hej, dosť veľká figurka za danú cenu a kvalita je zodpovedajúcej cene a niektoré sú naozaj dobré. Nevýhody sú také, že by som sa vyhýbal im starším figurkám, čiže čím nižšie číslo, tým je staršia figurka, pretože tie ich prvé figurky neboli tak kvalitné a kedysi to bol naozaj, že hit or miss. Tá šanca bola 50/50. Buď tá figurka bola extrémne dobrá, alebo úplne na hovno. Tam nebolo nič medzi. Ale v poslednej dobe sa dosť zlepšili a je to skôr 90/10, že hej, že 90% času tá figurka je naozaj dobrá a iba 10% času je na hovno. Čiže veľmi super. A tak, tá druhá vec, čo som zabudol povedať, je to, že pri týchto figurkách by som si odporúčal na internete kúknúť, ako vypadajú v reále, alebo ísť do obchodu si ich pozrieť, pretože všimol som si, že pri niektorých figurkách mám pocit, že oni ich dosť photoshopujú až do takej klamlivej podobe, hej? Ale není to pri všetko, viem, že pri Tokyo Ghoul figurke to mali, napríklad sa mi to nezdalo, a ešte pri niektorých, ale zase našťastie to boli také figurky, čo boli dobre spravené. Jediná figurka, ktorým by som sa od nich vyhýbal, tak to je Midoriya z My Hero Academie, lebo ako povedal Adam, to je jedna z najhorších figurok, čo sme kedy videli. Ale zasa na druhú stranu majú nádherného Brooka z One Pieceu, ktorý je úplne fenomenálny. A tam by som to skončil. Keby ste mali nejaké otázky, napíšte do komentu, rád vám poradím. Je to dlhšie video nezvyčajné. Nevadí, čo už. Čau.